Spoločnosti denne vyhodnocujú svoje kľúčové informácie, ktoré sú základným predpokladom pre správne rozhodovanie. Riadenie na základe faktov má vyššiu pravdepodobnosť úspechu, čo umožňuje zvyšovať ich konkurencieschopnosť a tak dosiahnuť lepšie hospodárske výsledky. Naša spoločnosť má dlhoročné skúsenosti v oblasti leasingu, nadštandardne ovládame ich interné procesy, podrobne sledujeme aktuálny vývoj v tomto odvetví a tak vieme pre nich navrhnúť správne riešenia. Inteligentný leasingový systém e-lease, ktorý vám predstavíme, umožňuje zaviesť princíp jednej pravdy, umožniť jasný pohľad na celú spoločnosť a odhaľovanie skrytých súvislostí. Celé riešenie je vytvorené tak, aby umožnilo intuitívnu prácu. Poďme sa pozrieť na demo. Na obrazovke vidíme manažérsky pohľad, inak nazývaný dashboard. Navrhnutá vizualizácia ponúka manažérom komplexný pohľad na kľúčové obchodné ukazovatele firmy za zadaný fiškálny rok ako priemerná úroková sadzba, priemerná akontácia v eurách alebo v percentách, počet zmluv, celková obstarávacia cena, celkový financovaný objem a celková akontácia. Riešenie e-lease ďalej poskytuje informácie o predaji. Na základe počtu uzatvorených obchodov, obstarávacej ceny, financovaného objemu, z regionálneho hľadiska alebo z hľadiska produktového portfólia, z pohľadu pomeru nových a použitých predmetov leasingu, na základe mesačného vývoja predaja a napokon v porovnaní s predchádzajúcim rokom a stanoveným aktuálnym plánom. Ďalej poskytuje informácie o komoditnej štruktúre predaja, a to v hierarchickom usporiadaní komodít do skupín, prostredníctvom mesačného vývoja predaja za vybranú komoditu alebo skupinu komodít, na základe podielu jednotlivých komoditných skupín pre vybrané ukazovatele ako počet zmluv, obstarávacia cena, financovaný objem. Ľavý panel s kľúčovými obchodnými ukazovateľmi je možné zobraziť nielen za celú firmu, ako bolo spomínané v úvode, ale aj za skupinu komodít či vybranú komoditu, napríklad dopravná technika, technológie a podobne. Napokon nám dashboard poskytuje informácie o predaji zo zákazníckej perspektívy. Podľa počtu uzatvorených obchodov, obstarávacej ceny, akontácie, financovaného objemu, konkrétne o podiele podnikateľov a nepodnikateľov, o vekovej štruktúre nepodnikateľov, o najlepších zákazníkoch a o štruktúre zákazníkov z regionálneho hľadiska. Okrem predchádzajúceho komplexného dashboardu vám predstavujeme dashboard zameraný na analýzu rizikových obchodov. V tejto časti sa nachádza zoznam všetkých obchodníkov spoločnosti. Pri ich menách je farebne zvýraznené, aký podiel rizikových obchodov konkrétny obchodník zrealizoval. Zvolíme pohľad za všetkých obchodníkov a zobrazí sa plán predaja za celú spoločnosť, objem zrealizovaných obchodov a objem obchodov, ktoré boli vyhodnotené ako rizikové. V grafickom vyjadrení je to plán, zrealizovaný objem obchodov a podiel rizikových obchodov. V grafe pravej časti je viditeľný stúpajúci trend podielu rizikových obchodov na celkovom objeme. V dolnej časti dashboardu sú uvedení všetci obchodníci, ktorí zrealizovali akýkoľvek rizikový obchod, ich podiel na celkových nevýhodných obchodoch firmy a dôvod ukončenia rizikovej zmluvy. Pozrime sa na konkrétne situáciu. Pri obchodníčke Larite Holstovej nás červená farba upozorňuje na vysoký podiel rizikových obchodov. Ak sa však pozrieme na ňu bližšie, vidíme, že podiel rizikových obchodov dosahuje 100%. Ak sa zameriame na to, o aký počet zmluv sa jedná, vidíme, že obchodníčka uzatvorila len 4 zmluvy, ale všetky boli vyhodnotené ako rizikové. V spodnej časti sa pozrieme detailnejšie na tento problém.
A vidíme, že obchodníčka spolupracovala len s jedným dodávateľom. Pri analýze daného dodávateľa je možné tiež vidieť, že všetky obchody, ktoré s leasingovou spoločnosťou zrealizoval, boli vyhodnotené ako rizikové. Zároveň dodávateľ spolupracoval len s jednou obchodníčkou, s Laritou Holstovou. Na základe uvedených informácií manažér rozhodne o prešetrení vzniknutej situácie a navrhuje nápravné opatrenia, ako napríklad preškolenie daného obchodníka a podobne. Pozrime sa opäť na celkové objemy rizikových obchodov za jednotlivých obchodníkov a vidíme, že najväčší objem v eurách zrealizovala Lunga Eklundová. Oproti Larite, Lungine rizikové obchody predstavovali len 9% zo všetkých jej obchodov, ale v absolútnom čísle to znamenalo viac ako 2 milióny eur. V tomto prípade, ak sa preškolením obchodníčky podarí znížiť objem rizikových obchodov o 20%, tak leasingová spoločnosť môže v konečnom dôsledku zarobiť 400 000 eur. Naša spoločnosť ako nezávislý dodávateľ IT riešení poskytuje svoje služby šité na mieru pre každého zákazníka. S jasným cieľom pomôcť spoločnosti pri každodennom rozhodovaní. Vieme, že sa pritom môžeme spoľahnúť na overnú technológiu a silného partnera. V tomto prípade to bola technológia SAP.